Do rodiny přibudl další člen a babičke nové povinnosti. Pre Emíliu Glaterovou je to však maličkost, je zvyknutá na veľa roboty od mladosti. Posledných 20 rokov robí jako zváračka v žilinskom elektrovode. Je to žena, která okrem svojej práce nemůže žít bez nezištnej, verejnoprospešnej činnosti, bez práce v odboroch a v strane. 6 rokov bola poslankyňou Slovenskej národnej rady, 24 rokov je sudkyňou z ľudu. Poctivý život a práca je pre ňu samozrejmosťou. Žije ho naplno a plným priehrštím snaží sa ho aj rozdávať. Táto prostá a pracovitá žena, ako jedna z mnohých jej podobných, zaslouží si aj touto cestou poctu a uznanie.